No ja sa len pýtam pre svoju informáciu, že ako máte vy informáciu, aby ste nám podali takú informáciu, no že to nás zaujíma. No, však bola tu tá téma už. V podstate Procházkovi bolo oznámené, že obecné zastupiteľstvo nie je naklonené od predaju tých pozemkov. Takže cúlo od toho? Zakal. Nevyjadruje sa. Zakal cúlo. Ani dneska mali. Po pol roku. Nie, však dneska bol, to sa nebaví. Zložka na druhých poslancov to bude. Aha, no dobre. Dobre, však ja sa pýtam. Som rád, dobre. Dobre. Asi toľko, z mojej strany asi toľko, dobre? Dobre. Takže máme uznesenie. Diskusia bola teda taká rozsiahlejšia, dnešná sa. Takto prečítaš. Ja poprosím prečítať teda návrh na uznesenie na úvode. Takže návrh uznesenia znie: obecné zastupiteľstvo v Černíku schvaľuje alebo neschvaľuje žiadosť spoločnosti VUMZ SK SRO, ktorá sa týka dlhodobého prenájmu parcely číslo 3858/1 v závere približne 87x35 metrov a ktorá je prílohou číslo 10 v tejto zápisnici. dobre, a to bude bod A. Dobre, to bude bod A, prečítaj bod B. Dobre, skús. To bolo jasné. Prečítajme to celé. To je také. Bod B znie: obecné zastupiteľstvo zároveň poveruje starostu obce k ďalšiemu rokovaniu so spoločnosťou VUMZ SK SRO ohľadom ďalšieho prenájmu v inej časti parcely číslo 3858/1 podľa grafickej prílohy. Dobre. Hej. Takže zase, ak niekto má ešte potrebu sa vyjadriť, nech sa páči, môže. Toto bola aká tá iná parcela? To je tá parcela. To je tá parcela vlastne? To je Tá parcela, len ide o to, že inú časť tam chceme prenajať, nie tú, čo si vybral. On si vybral čas v ceste, ale my nechceme, aby sa len v ceste. My mu určíme kam. Ak s tým bude súhlasiť, je na ňom. Keď nebude súhlasiť, my nechceme, aby jeho parcela bola pri ceste. Presne veľa cesty celý pásťou. Tam je, neviem, či to bude. Hovorí, ak ideš na Vidore. Na pravej strane, po pravej strane. Takže za Znerným dvorom to? Áno. Proste tak, aby to bolo pre nás. Ukážte papír. Prístupnejšie, akože keď volačo. To je jednoznačné, prečo to tak ste do budúcna. Jedná sa o to, aby nezobral to najlepšie. Áno, však jasné. Tak to hore. Aha, vidím. Toto je A on cesta. zase takto. Aha, jasné. A my tam teraz my chceme, aby to mal takto. No ale potom si tam musí vybudovať prístupovú cestu. Nie. Však toto je cesta. On bude mať odtálto. Od prístupovú bude mať odtálto a táto ešte ostane. Môže byť, ale to je jeho problém. Tak, prístupovú cestu sa môže, ale v zmluve bude písané, že pôvodný stav. Pôvodný stav. Ešte uvidí zákon. OK, takže poprosím ešte raz prečítať návrh. Bod A, ešte raz prečítame. Obecné zastupiteľstvo v Černíku schvaľuje alebo neschvaľuje návrh spoločnosti VUMZ SK SRO, ktorá sa týka dlhodobého prenájmu parcely číslo 3858/1 v závere približne 87x35 metrov a ktorá je prílohou číslo 10 v tejto zápisnici. Ďakujem. Pristúpme k hlasovaniu. To je za uvedený návrh v takomto znení. My to neschvalujeme. My schvalujeme to, že on bude prerokované. Dobre. Nie, už som z toho zmetený, lebo to píšem. Dobre, tak nič. Dobre, takže nič. Takže za, 2, proti. Proti. Dobre, OK, takže všetci boli proti. Držal sa. Držal sa niečo. Dobre, takže to bol bod A. Áno. Teraz bod B. Obecné zastupiteľstvo zároveň poveruje starostu obce ďalšiemu rokovaniu so spoločnosťou VUMZ SK SRO ohľadom ďalšieho prenájmu v inej časti parcely číslo 3858/1 podľa grafickej prílohy. Ďakujem, príslušný hlasovanie, to je závodný návrh. A nebude debata o tom? Ako? Debata nebude? Čo teraz hovoríme o tom? On s tým musí debatovať. Tá grafika bude kedy? Teraz. Tam som povedal. Hej? To je tam rôzna časť. Zadný čas. Nakreslená. Grafika tam... Nakreslí to tam. Máme to takto. Manuálne. Hej, tak, manuálne. Dobre, takže ešte raz. Máme? Odhlasované. Áno. Takže za. Takže za, ešte raz, kto bol za?
2, 3, 4, 6 za, áno, za ten bod 2, takže všetci boli za, môžem konštatovať, že návrh bol schválený jednomyselne. Dobre. Ani kontrolka poradila, jak sa to robí. Takže to bolo teda bod číslo 11 a pristúpime k bodu číslo 12. Bod číslo 12 sa týka prerokovania žiadosti Petra Farkaša týkajúce sa stanovenia doby nájmu pozemku v majetku obce. Peter Farkaš žiada obec o prenájom časti obecného pozemku, parcela číslo 4 o výmere 200 m2, plánuje na tejto parcele včely, teda chovčiel. Parcela sa nachádza v časti výhon a dlhodobé zabúrené, je to tá ľavá časť, ako sa dostane teda výhon. Ako odplatu navrhuje 100 eur ročný nájom. Takže ja otváram diskusiu k tomuto bodu. Včelára tu. Ja v podstate ide o to, že aj to včelstvo postupne sa dostávajú trošku vyhradilám v obce, lebo môže spôsobovať nepríjemnia, hej. Takže v tomto smere je to vítaná aktivita. Nikto ale nemá... Odkedy mám tie včely, vieš? Ako? Odkedy mám tie včely? 5 rokov. Dobre, ešte niekto má nejaké otázky alebo niečo. Dobre, prosím, prečítaj návrh na uznesenie. Návrh uznesenia znie: obecné zastupiteľstvo Černíku schvaľuje alebo neschvaľuje prenájom obecného pozemku o výmere 200 m2 na parcele registra C číslo 4334 na dobu určitú do 31.12.2028 v sume 100 eur ročne, splatnej vždy 30.11. príslušného kalendárneho roka. Žiadosť, ako aj nájomná zmluva sú prílohou číslo 11 zápisnice. Ďakujem veľmi pekne. Pristúpim teda k hlasovaniu, kto je za uvedený návrh v takomto znení. Ďakujem, môžem konštatovať, že uvedený návrh bol schválený jednomyselne. Pristúpime k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 13, a to je schválenie VZDN číslo 1 2024 týkajúce sa prevádzkového poriadku pohrebiska v obci Černík. Týmto všeobecným záväzným nariadením sa mení prevádzkový poriadok pohrebiska v obci Černík s tým, že také významné alebo zmeny, ktoré sa dotknú, sú napríklad zmeny poplatku za používanie chladiarenského zariadenia zo 6 eur na deň na 10 eur. Takisto tam bol doplnený do VZDN spôsob exhumácie, nemali sme, chýbalo nám to tam v zmysle zákona má byť, takže aj takáto vec tam bola doplnená. Takisto sa doplnila otváracia doba, ktorá mi tak chýbala, tá je neobmedzená, teda nepretržitá. Ja otváram diskusiu k tomuto bodu, nech sa páči, niekto niečo má. Zdá sa, VZDN to nám vyselo stanovenú dobu na úradné tabuli, takže ktokoľvek mohol nahliadnúť. Ak nemáme, tak prosím prečítať návrh na uznesenie. Návrh uznesenia znie: obecné zastupiteľstvo v Černíku schvaľuje alebo neschvaľuje všeobecné záväzné nariadenie číslo 1 2024 prevádzkový poriadok pohrebiska v obci Černík, ktoré je prílohou číslo 12. Ďakujem, pristúpime k hlasovaniu, kto je za uvedený návrh v takomto znení. Ďakujem, môžem konštatovať, že uvedený návrh je schválený jednomyselne. Pristúpime k bodu číslo 14, a tým je schválený VZDN číslo 2 2024 o daní z nehnuteľnosti. Týmto všeobecným záväzným nariadením sa menia sadzby dane na pozemky, stavby a nehnuteľnosti, ktoré boli zosúladené teda so sadzbami daní v najbližšom okolí, či už to Komietice, Mojusov, Inodol a tak ďalej. Tie sadzby, ktoré boli u nás v obci, boli dlhodobo najnižšie za okolitých obcí, takže týmto sme spôsobili len to, že sme to zosúladili. Ja som sa snažil aj s poslancami udržať pre našich občanov čo najnižšiu, naozaj dlhodobo, pokiaľ to bolo možné, tú sumu alebo tie dane, my sme ich vlastne nikdy nemenili za celých 6 rokov, ako som tu aj ja v tomto zložení. Takže teraz naozaj už boli tlaky na to, aby sme to nejakým spôsobom zosúladili, takisto aj tlaky zo strany nášho vlastného rozpočtu, takže preto tie zmeny tam sú, ale sú naozaj na úrovni priemeru toho okolia, ktoré tu vlastne okolo najvyššie obci máme. Takže ja otváram diskusiu v tomto smere, nech sa páči. Ak niekto niečo má. Ak nie, tak prosím, prečítam návrh na uznesenie. Návrh uznesenia znie: obecné zastupiteľstvo v Černíku schvaľuje alebo neschvaľuje všeobecne záväzné nariadenie číslo 2 2024 o daní z nehnuteľností, ktoré je prílohou číslo 13. Ďakujem, pristúpime teda k hlasovaniu. Kto je za uvedený návrh v takomto znení,
prednesený. Ďakujem, môžem konštatovať.